Donald Trump oznámil 104% clá na dovoz z Číny. Inak povedané, všetko z Číny bude v Amerike stáť dvojnásobok. A dôvod? Donald Trump chce, aby sa výrobcovia vrátili z Číny naspäť do USA. Na papieri to znie ako America First stratégia, ale v realite to bolo úplne inak. Trhy sa hneď zosypali. Index S&P 500 sa prepadol, svetové akcie sa takisto prepadli a Donaldovi bohatí kamoši z Wall Street z toho veru neboli nadšení. Keď si k tomu pridáme slabší dolár, výpredaj na amerických dlhopisoch a aj pokles ceny ropy, tak nám z toho jasne vyjde, že investori z toho nemôžu byť nadšení, aj keď to vyzerá, že inflácia vďaka tomu klesá. Takže áno, clá môžu Trumpovej politike pomôcť, ale panika na trhoch hovorí jasne. Investorom sa to vôbec nepáči. A vedľajšie účinky? Dropshipping zdražie, TikTok možno nakoniec v Amerike bude aj tak zakázaný a meme coiny padli úplne na nulu. Toto je doslova pohroma pre všetkých zoomerov. V minulom videu som spomínal, že firma Circle plánuje vstúpiť na burzu a teraz sa už dozvedáme ďalšie podrobnosti. Ich valuácia, ktorú cieľujú, má byť až 5 miliárd dolárov. To je menej ako ich pôvodná valuácia, ale aj tak je to obrovský krok ku transparentnosti, čo sa týka stablecoinov. Na rozdiel od Tetheru, vydavateľa stablecoinu USDT, ktorý je síce lídrom na trhu, ale je ďaleko menej transparentný a jeho rezervy vôbec nie sú jasné, Circle z ich USDC sľubuje o moc väčší prehľad, transparentnosť a otvorené účtovníctvo. Lenže nie každý je nadšený. Kritici tvrdia, že Circle je nadhodnotený. Ich zisky totiž boli hlavne z úrokových sadzieb a majú takisto vysoké náklady. Až 250 miliónov dolárov ročne na mzdy a partnerstvá. Takže áno, je to krok dopredu pre kryptomeny, ale otázka znie, či to vôbec za tú cenu stojí. A nakoniec, Bitcoin mal zvláštny týždeň. Na začiatku sa dostal až k 80 000 za dolár, ale potom spolu s ohlásením tarifov začal klesať rovnako ako aj zvyšok trhu. Otázka teda znie jednoducho. Je Bitcoin digitálne zlato? Alebo je to iba ďalší rizikový aset? Zatiaľ sa pohybuje viac ako rizikové aktívum. Kopíruje pohyby Nasdaqu, aj keď treba povedať, že aktuálne jeho prepady nie sú také veľké. Bitcoin sa s cenou naďalej drží nad 75 000 dolárov, čo je pre mnohých veľmi pozitívny signál. Takže zatiaľ Bitcoin reaguje skôr na náladu na trhoch. Ak budú tradičné aktíva kolísať, má Bitcoin šancu uspieť ako rezervné aktívum. Ale treba zdôrazniť, že hlavnú rolu bude aj tak hrať globálna likvidita. Odo mňa je to všetko, nezabudnite nás sledovať.